ideme tam. V sobotu príde pán premiér Fico. Bude rozdávať guľaš, pivo. Tam sa si to hovoriť, budeme hovoriť. Ale mňa guláš nezajíma nič. To, ale hlavne nám niečo poskytne. Čo pre nás urobil? Nič. Neposkytne, keď by sme ho vyhodili bez domovky. Že by sme vonka nemrzli. Nech niečo nám poskytne. No. Strechy nad hlavy. A čo chcete s tým pánom Ficom? Čo mu budete hovoriť? Ja mu osobne... Ja chcem strechu nad hlavy, že by nám Že by sa mu podarili toto sľuby, čo nás sľubuje. Áno. On bol v base. Že by to splnil, a nie? Jak som Čo sedel sľuby, ako ty 4,5 hovoríš? roka predtým. 52 mesiace. Keď niečo sľubuje, nech dokáže. Nech to splní. Sľuboval veľa vecí, ale nič. Teraz za guľaš sa niekoho kúpiť, ja s tým urobím ináč. Lebo sa hovorí, nech sa zoberie z Bratislavy do východu, koľko sú na tým, ako Neprejem ani zlatá. bezdomovci, koľko sú po svete. Nie po svete, ale od Bratislavy do východu. A myslíte si za to, že je toľko bezdomovcov, za to môže Fico? Nie, ja som počul, My. pani Zlata, ja som počul u rozhlase, Košice, Prešov si hľadalo bezdomovcov, že či chcú byť ubytovaní. Čo to? Či chcú byť ubytovaní. Záloží reťazku, bo nemám čas. Daj sem. Ísť, Tak však pol sem, ja mám za ním chodiť. No dobre, takže sme skončili tu, že teda idete v sobotu na meeting Smeru, hej? Ja poviem takto. Pôjdem tam, budem sa s ním rozprávať, keď budem mať šancu, že by nám poskytli strechu nad hlavou, a tak ho budem hovoriť. Kto te sľubí, čo sľubuje, vlázni sa radujú a my trpíme. Máme ho voliť a my máme trpeť. Nie. Nech nám splní to, čo sľubuje. Dobre, tak mu Že to... by sme mali strechu nad hlavou. Tak mu to odkazujeme. Áno. Okay. Prečo nedajú stany? Čiže vy by ste chceli stany? To je jedno, stany môže byť. Dobre. Tak majú Prešove. Ako v Prešove. OK, tak dobre. Majú stany, majú pecok. U Prešove to majú a No a nie prečo tu nemôže byť? Tu prečo nie? Však tu nemajú pani za obyčajné paplany, nemá kto vám Minule dať. sme sa boli Paplan. šhádať na bytovej za Barlovou pre deky, že by nám poskytla. Ona povedala, že nemajú už deky pre nás. Takže to znamená, že môžeme zamrznúť. Áno, nájdeme si, keď po kontajneroch, keď si nájdeme, tak A hej. keď sú toľko veľa osoby, ja som mala 3 deky. A čo som mala robiť? Komu rozdeliť 3 deky? Keď sme 5 tam ľudia, komu mám rozdeliť 3 deky? Ani to tá pani nemusela zamrznúť. Keby sme mali deky, paplany, tak by sa zakryla pekne. Takisto Jolanka. Jedna deka, zima. Na toľko ľudí? To neby stačí. A potom Keď ja zúmam, Pani zima Zlata, mraz. nech sa nikto nečuduje. Je 17 stupňov mrazu, 21 stupňov niekedy. Hej, nech sa nečuduje, že človek zamrzne v jednej deke. A ešte oblečený k tému. On je na oblekaný, aj tak mu zima. Prže sťažuje. Zima mu. A ja nemám A mne nie. Takisto, každomu. Každý bojí Len 52, hej? život, že by sme nezamrzli. Sa chránime, vrajíme, že by sme nejak prežili. 6 rokov ste na ulici a vy, Boženka, ste dlhšie. Ja som 10. 10 rokov. 10. Aj s chlapcami. 10. Chlapci zomrel. 10. Ale chlapci boli aj v ústave, boli aj v detskom domove, nie? No, takže oni sú Ešte krátši. máme devčata tam, ale sa učia. Vy máte ešte dcery, vy dvaja? Áno. Koľko? Učňovky. Jedna je vyučená. Jedna už vydatá, už ní ne. Mám muža, jedna je vydatá, ešte jedna je Je v Poľsku. v Krakovi v Poľsku, mám tiež muža. No jedna je zaštu na učňovky. Tak čím? Čiže koľko dokopy máte vy dvaja spolu deti? 8. Vy dvaja máte spolu 8 detí. Áno. Áno, 8. Pani Zlata. 11, 2 teraz nám chlapci išli do basy a jeden z nami ostal ešte. Robert, tam. Z nami ostal. Niekedy mi pomôžete niečo. No. Žiadnu sociálnu dávku nebere, peniaze, nič. Takže my sa musíme... Ale to nie je dvaja obyčajná hociaká volovina. Keď mi niekedy, no, keď ma uvidíte, spýtate sa ma, že čo, o čo ide. Lebo to je taká vec, to je rodinná záležitosť. To hľadom decka.
Lebo spravili na mne Ale nejak... toto, jak vám hovorím, chceli sme Jovanky poskytnúť prvú pomoc, ale... Už sa nedalo. Nie, ona nevie rozprávať. Počúvajte, pani. Ja som On ich je poslal... dáva. Ty nerozprávaj, keď ja som... Ale ty nebol si na stanici, No. jak ja som išla volať prvú pomoc. Oni povedali, nech zdochne. Nech zdochnú, my zavolali. Potom ja som... Nechceli mi prvú No, pomoc to išiel na poskytnúť, lebo som nemala mobil. Išiel som ja na stanicu, Ty, a išiel som do tej budky, čo predávajú tam cigarety. ani to nevolali, až potom, vedka. Míťo zavolal, Až ty. potom. Potom Míťo zavolal. Áno. Áno, z budky zavolal. Kamarát nás, čo nás... No dobre, tak už sa k tomu nevracajme. Keď vás niekedy potom uvidím, tak vám potom mi to poviete, ten svoj ďalší príbeh. Kúpte jednu cigaretku s tebou. Však- Keď niečo by ste potrebovali, keď niečo sa stane, dajte nám číslo, či by sme mohli volať. Však ja si vás nájdem. Ale Vicky, kde? Stanica V cez... Šiške. Áno, tam som furt. Alebo Teska. Alebo stanica. Tam som Dobre, neviem to ani vypnúť, takú mám ruku zmrznutú. Tam sme. Sekundu. Ešte neviem, tam som.